Vítajte pri ďalšom dieli rubriky Lifehack Tester. Chvíľku budem nahrávať v čiernej diere, kým si dám dokopy lepší priestor, ale nebojte sa, budem sa snažiť dodržať všetky zákony fyziky, ako ich zatiaľ poznáme. V tomto dieli sa dozviete, či sa oplatí píchať striekačkou do pomaranča a ak áno, tak prečo a ako je to najvhodnejšie. Teraz som si posvetil na ďalší lifehack z tej istej dielne, kde ukazujú, ako ťažko sa šúpe pomaranč a ako sa to dá zjednodušiť. Ja mám rád citrusy, a kto nie, tak je citrusista. Ale je pravda, že niektoré sa dosť nepohodlne šúpu. Podľa tohoto videa sa dá vraj pomocou striekačky napustiť do pomaranča voda, ktorá nám uľahčí šúpanie. Teda dúfam, že tá nepopísaná číra tekutina v striekačke je voda. Tak som začal testovať. Nakúpil som pomaranče a ešte ostáva zistiť, či mám doma nejaké striekačky a ihly. Tada! Kedysi som mal v pláne začať si píchať, ale potom som zo South Parku zistil, že drogy sú zlé, tak som si to rozmyslel. Chcel som aj pre porovnanie natočiť, aké náročné je šúpať pomaranč bez tohto lifehacku, ale radšej som ratoval syna, ktorému sa ako si zapáčili ihly. Každopádne, ak ste to už skúšali, tak viete, že pomaranč nejde tak ľahko šúpať ako mandarinka. Pustil som sa do toho a testol som rôzne spôsoby vpichovania, dávkovania a prepichal som sa 6 pomarančami. Tu ukazujem posledný spôsob, kedy to išlo šúpať najlepšie, ale ako vidíte, musel som tam napíchať minimálne 4 striekačky na rôzne miesta, aby to šúpanie išlo ľahšie po celej ploche pomaranča, podobne ako na videu. A to bolo skoro deci vody. Vyšlo mi z toho, že cieľom je vstreknúť vodu do kôry čo najbližšie ku samotnej dužine a tá voda kôru ako keby rozpustí alebo oddelí a preto to ide šúpať ľahšie. Samozrejme to nemôžete prešvihnúť, lebo keď pichnete príliš hlboko, budete mať vodu priamo v pomaranči a potom to bude chutiť ako špongia s pomarančovou príchuťou. Streknutím do stredu presne ako na videu, akorát rozmočíte stred pomaranča a nemá to okrem napusteného ovocia žiaden efekt. Ešte by som však rád vyzdvihol fakt, že keď sa tam pichne voda a vyberie sa ihla, tak to potom z miesta vpichu strieka a popri šúpaní voda aj logicky vytečie. Čiže v porovnaní s normálnym šúpaním na sucho, kde šúpky môžete házať rovno do koša, máte všade okolo ešte aj kopec vody a použitú ihlu a striekačku. A vyhadzovanie odpadu je tým pádom tiež trošku komplikovanejšie. A áno, skúsil som aj iné citrusy, ale na jeden greb som minul skoro deci a pol vody a výsledok bol taký istý. Napadá ma len jeden spôsob, ako toto mohol niekto vymysleť. Čo to robíš? Šúpem pomaranč. Ak by ste tak chceli šúpať citrusy pravidelne, musíte si aktualizovať kuchynské vybavenie, čo pri deťoch alebo častých návštevách neodporúčam. Pozitívne na tom celom je, že ak príde návšteva a chcete im ponúknuť pomaranč, otvárajú sa vám ďalšie možnosti na výzdobu jedla. A nech mi nik nehovorí, že to na videu bola mandarinka, lebo ja som ešte nemal mandarinku, ktorá by sa ťažko šúpala. Tam na šupku škaredo pozrieš a odpadáva sama. Môj verdikt? Funguje to, ale varoval som vás. A mám pre vás aj bonusový tip. Ak chcete zistiť, či sú v ošúpanom pomaranči kôstky, tak si ho stačí pozrieť cez silné svetlo. Takto, takto, aj takto, alebo takto. Ak ste to dopozerali až sem a páčilo sa vám, tak dajte like a kliknite subscribe na kanál. Ak sa vám nepáčilo a dopozerali ste až sem, tak vás nechápem. Každopádne ďakujem a ahojte na budúce.